Tento zlatý kohút si už tiež kadečo pamätá za storočia svojej existencie a nebol vždy na tom istom mieste. I o ňom vám porozprávam v interiéroch i exteriéroch marcovej potulky mestom. Nemám veľmi rád tie vyjadrenia, že nejaká pamiatka je najkrajšia na Slovensku. Je to subjektívne, ale o tomto kostole evanjelickom v Košiciach sa hovorí, že je najkrajším príkladom klasicistickej sakrálnej architektúry. Posúdite to sami počas potulky a vraj ešte sa tento kostol podobá na katedrálu svätého Pavla v Londýne. Uvidíte.